V mojom poslednom alebo predošlom videu som sa venoval tomu, ako si nastaviť pravidlá spolupráce so šéfom, pokiaľ ste zamestnanec, čo v mnohých prípadoch zabezpečí to, že nebudete musieť z práce odchádzať kvôli šéfovi, keďže to je jeden z častých alebo veľmi častých dôvodov. Dneska sa pozrieme na opačnú stranu mince, na šéfa a na to, ako by si mal nastaviť spoluprácu on so svojim zamestnancom. Vitajte na videokanáli Martina Prodaja, vitajte na mieste, ktoré je venované osobnému rastu, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie a o ktorom pevne verím, že vás nejakým spôsobom posunie dopredu. V minulom videu som sa venoval tej pozícii zamestnanca, totiž tomu, ako to nastaviť tak, aby tá spolupráca išla tak povediac po srsti, aby tam neboli nejaké zádrhely, nejaké konflikty, nejaké nedorozumenia. To je strana zamestnanca človeka, ktorý prichádza do pracovného pomeru, zaujíma sa o nejakú pozíciu. Jeho pozícia je z tohto hľadiska trošku nevyhovujúca, nie je úplne rovnocenná, rovnoprávna, pretože on sa o niečo zaujíma, chce niečo kúpiť a vy mu to môžete alebo nemusíte predať. No a na druhej strane tej rovnice je šéf, je manažer. Akým spôsobom by si teda manažer, pokiaľ ste manažer alebo vedúci, by si mal nastaviť pravidlá spolupráce so svojím zamestnancom tak, aby nedošlo k tomu, že sa naplní to príslovie, že ľudia odchádzajú z práce kvôli šéfovi. Jasne, zase to nie je len o tom, ako si nastaviť alebo ako si zapnúť ten prvý gombík na tom kabáte. V tej spolupráci toho šéfa s tým zamestnancom je tam množstvo rozličných udalostí, situácií, procesov, v rámci ktorých môže dôjsť k nejakému zakopnutiu, nejakému nedorozumeniu, informačným šumom a tak ďalej, ktoré vstupujú do hry a môžu prispieť k tomu, že nakoniec si ten zamestnanec povie, dobre, tak pod takýmto šéfom ja pracovať nebudem, odchádzam. Čo by teda mal šéf urobiť na prvom mieste, aby si nastavil dobrú spoluprácu so svojim zamestnancom? Je to podobné ako s deťmi v materskej škôlke. Nie, že by dospelí boli nejakým spôsobom veľmi odlišní. Všetci sme v podstate stále deti, občas nás chytí rapel, máme rozličné záchvaty, nevieme sa ovládať a tak ďalej a tak ďalej. Len proste dieťa vo veľkom tele. A ten prístup v tomto je veľmi, veľmi podobný. Čo urobia pani učiteľky v materskej škôlke, keď príde nová trieda alebo prídu noví žiaci? To nie je materská škôlka, to môže byť aj základná, aj stredná a tak ďalej. Nastavujú pravidla, nastavujú mantinely. A v tomto sme skutočne úplne, úplne rovnakí. Či už deti, alebo dospelí. Pokiaľ nemáme nastavené pravidlá a nie sme z tých výnimočne osvietených, ktorí si vedia nastavovať a dodržiavať pravidlá sami, tak tie pravidlá potrebujeme. To znamená, že prvou kľúčovou úlohou dobrého šéfa, keď sa vidia prvý, druhý, možno tretí deň, zamestnanec sa už trošku usadil, aklimatizoval, má všetky prístupy, má notebook, mobilný telefón, vie, kde je jedáleň, vie, kde je HR, vie, kde je IT oddelenie a tak ďalej a tak ďalej, tak by malo dôjsť k tomu, že vy ako šéf, ak ste šéf, alebo sa chystáte byť šéfom, alebo budete šéfom, tak by ste si toho zamestnanca mali zavolať a nastaviť si pravidlá vzájomnej spolupráce. Pravidlá vzájomnej spolupráce to nie je len o tom, že máte zadefinovanú nejakú agendu alebo job description. To je to, čo je na papieri, to, čo je písané. Mám na mysli skôr niečo iné, čo vychádza z jedinečnosti každého šéfa a každého zamestnanca. Vy ako šéf máte nejaký svoj štýl práce, svoje tempo, svoj štýl komunikácie, svoj štýl riešenia konfliktov, svoj štýl zadávania úloh, svoj štýl riadenia tímu a tento svojský váš jedinečný štýl je tomu človeku, ktorý prichádza k vám na tú vašu loď, absolútne neznámy.
Úplne najhoršia situácia, ktorá môže nastať, to vtedy, ak niekto pokašle náborový proces, že váš štýl je na svetelné roky vzdialený od toho, čo ten človek vám môže dodať. Jednoducho, nie ste kompatibilní. Ak nie ste istá nekompatibilita je samozrejme akoby nevyhnutná, lebo nie sme všetci rovnakí, ale viac menej sa vieme prispôsobiť. Ale niekedy to naozaj môže byť úplne mimo. Áno, ja som veľmi direktívny, dôsledný šéf a dostajem do týmu úplne nejakého salámistu, ktorý jednoducho na to kašle a má úplne nejaké iné priority, tak mne, tomuto typu šéfa, sa tento typ človeka bude riadiť veľmi, veľmi ťažko a je len otázka času, kedy sa jednoducho rozídeme vzlom. Takže to je ešte pred tým zapnutím toho prvého gombíka vôbec si overiť, či ten človek je vôbec kompatibilný so mnou, so zvyškom týmu, s firemnou kultúrou a tak ďalej. Nie nadarmo sa napríklad toto ošetruje tým vo veľkých firmách, že ten človek príde na skúsi, respektíve trávi nejaký čas v tej firme, pozoruje tých ľudí, zisťuje sa taká tá kompatibilita, či naozaj ten človek patrí k nám, či sa bude medzi nami dobre cítiť a či sa budeme my dobre cítiť s ním, lebo niekedy nejaká tá averzia je zjavná úplne na začiatku. A toto sú veci, ktoré ešte predtým by mali byť vyriešené. A keď už sú vyriešené, tak sa dostávame trošku o úroveň hlbšie, na takú mikroúroveň, kedy pre vás ako pre šéfa je dôležité informovať toho človeka o vašich špecifických požiadavkách, o vašom špecifickom prístupe k riešení problémov, k odmeňovaniu, k zadávaniu úloh, k definovaniu cieľov, k hodnoteniu, k vypisovaniu dovolenie, ku konfliktom na pracovisku. To všetko vy máte v hlave, to všetko vy viete, lebo už ste na tom oddelení možno dlhšie a nie je to prvý človek, ktorého prijímate, ale ten človek to nevie. On nemá tú znalosť, on nepozná vaše špecifiká a je naozaj, to prirovnanie s tým dieťaťom je veľmi akurátne, pretože keď máte dieťa na pieskovisku a začne sa napchávať pieskom, tak ono nevie úplne ešte na začiatku, že ten piesok nie je požívateľná, že by to nemalo robiť, tak mu dáte po prstoch a dôrazne ho upozorní. A urobíte to možno 100 krát, tým naozaj si to dieťa uvedomí, že teda piesok a kamienky do pusy nepatria. No a s tým zamestnancom, ktorým prichádza, tak je to naozaj o tom, že zase nepredpokladajme, že nejaké naše očakávania, štandardy, procesy, zvyklosti sú automatické pre toho človeka, ktorý prichádza. Vôbec nie. To je veľmi častý a fatálny omyl, kedy my z takej pohodlnosti vychádzame z nejakého predpokladu, že však to je jasné, to vie, to je úplne automatické. Áno? Nie je to. Je to také metúce, poviete si, že zase vrátim sa k tomu príkladu s tým dieťaťom. Dieťa, ktoré prichádza na prvý ročník základnej školy, tak by malo mať zvládnuté nejaké základné hygienické návyky. Áno, vie sa umýť, učesať, umyť si ruky mydlom, na vecku vie vykonať svoju potrebu a tak ďalej, primeraným spôsobom. Hej. A to všetko očakávate, že to vie. Ale treba si to overiť. Rovnako aj u toho zamestnanca očakávame, že bude mať nejaké znalosti, vedomosti, zručnosti, kompetencie, zvyklosti, ktoré vychádzajú z toho nejakého všeobecného konsenzu, ale ten človek môže byť niekde úplne inde. Hej. My predpokladáme, že štandardom, ak mu to povieme, štandardom je prísť do práce na 9.00, ale on je bohém, ktorý je zvyknutý vstávať na 11.00 a nepríde na tú 9.00. Vy si poviete, ale to je predsa automatické, nebudem ho to učiť. No to je zase otázka toho príjmacieho pohovoru a výberového procesu, ale uvádzam to ako príklad toho, aby ste sa nenechali učičíkať nejakou všeobecnou konsenzuálnou znalosťou. Áno, to je konsenzus, to je spoločenská zhoda, všetci to tak robia, všetci to vedia, všetci vieme, čo od seba očakávať. V mnohých prípadoch sa môžeme na to spoľahnúť. Ja by som povedal, že nastavenie prvopočiatočnej spolupráce s vašim zamestnancom nie je tento príklad, kde budete vychádzať zo všeobecne známych konsenzuálnych záležitostí. Nie, treba si naozaj overiť.
či ten človek skutočne zapadá do toho vášho formátu očakávanej spolupráce, očakávaného výkonu, očakávaného prístupu k riešeniu konfliktov a tak ďalej a tak ďalej. Čo nie je vykomunikované, čo nie je vypovedané v tom vzťahu, tak akoby neexistuje. A potom sa odvolávať na nejaké ja som myslel, ty si myslel, je také plač nad rozliatým mliekom a to už nám veľmi nepomôže. Takže jedno z takých tých základných odporúčaní, zase poviete si, že však to je jasné, to je elementárne. Nemusí to tak byť. Stále tá realita, moja realita, toho, že sa stretávam s manažermi, majiteľmi firmy, hovorí, že nie je to automatické, nie je to jasné. Častokrát sa toto nejak akoby vyrieši lusknutím prsta, áno, ako sa máš nejaká minutová, nejaký pokec medzi dverami, tak fajn, máme ťa tu, ok, začni makať. Nedostačujúce, v mnohých prípadoch sa to obráti proti vám a vy budete tí, ktorí začnú nad tým uvažovať a vtedy si položia otázku, ako sa tomu dalo predísť, pretože to je veľmi dobrá otázka vo všeobecnosti, keď sa niečo pokazí, urobiť chybu, to je ľudské, to je v pohode, tam problém nevidím. Ale urobiť opakovane tú istú chybu, tak to už je hlúposť. To už je naozaj hlúposť kombinovaná s naivitou. Takže ak narazíte na nejakú takú situáciu a položíte si tú otázku, ako sa tomu dalo predísť, veľmi často tá odpoveď bude znieť, no už len tým, keby ste si to s tým človekom vykomunikovali. Jasne dali karty na stôl, aké to teda máte, aké to má on, ako to máte vy nastavené, aké máte vzájomné očakávania a ušetrili by ste si veľmi veľa trápenia. Tak čo, páčilo sa vám video? Ja dúfam, že áno, pokiaľ to tak bolo, nezabudnite ho lajknúť, zdieľať, odporúčte ho známym. Nezabudnite takisto navštíviť moju webovú stránku martinprodaj.sk. V tomto okamžiku je to z mojej strany všetko a vidíme sa opäť o týždeň pri novom videu. Majte sa!